Vyznávanie hriechov je veľmi zaujímavá súčasť nášho modlitebného života a u mňa to vyzeralo stále tak, že buď som vyznávala tak hriechy všeobecne, že som povedala, Pane Bože, odpusť mi moje hriechy, alebo som vyznávala konkrétne to, čo som si uvedomila, že som spravila zle, alebo nebolo to v súlade s Božou vôľou. A raz na jednej konferencii som počula taký modlitebný podnet, že sa máme pýtať Pána Boha, aby nám ukázal, že či je niečo, čo máme vyznať. No, tak som si povedala, že celkom zaujímavé. A tak som hneď na tej konferencii počas jednoho stíšenia to skúsila. Tak som sa modlila a potom som povedala, Pane Bože, ak je niečo, čo mám vyznať, tak mi to ukáž. Ale priamo som sa cítila tak celkom v pohode, veď som ešte bola aj na kresťanskej konferencii, nič zlé, veľké som nespravila. A tak som čakala, že či Pán Boh niečo ukáže. A Pán Boh mi ukázal dokonca jednu situáciu konkrétne z tej konferencie, keď som sedela na prednáške a rečník rozprával veľmi dobré veci a ja som si v tom tak v mysli hovorila, toto už viem, to som nemusela počuť na nejakej konferencii, to som sama na to prišla. A vtedy som si uvedomila, že aká som pyšná a Pán Boh mi ukázal, že keby nebolo jeho milosti, jeho slova, jeho riadenia, by som sa v živote nič nenaučila. A odvtedy sa tú modlitbu modlím skoro každý deň a pýtam sa Pána Boha, aby mi ukázal na veci, ktoré mám vyznať. A je zaujímavé, že Pán Boh vždy vyťahne nejakú situáciu, keď som možno v mysli a niekoho posúdila, alebo keď som sa na niekoho nahnevala a nebolo to fér, alebo mi ukazuje Pán Boh situácie, v ktorých som mu dostatočne neverila. A tak aj vás chcem pozbudiť k tomu, aby ste sa pýtali Pána Boha, aby vám ukazoval situácie, ktoré nie sú možno OK, aby vám ukázal, či sú nejaké hriechy, ktoré máte vyznať. Bo veľakrát sa cítime tak v pohode a možno sveto, lebo nekradneme, alebo nezabíjame. Ale každý z nás má veci, ktoré zlyháva a ktoré Pán Boh chce meniť a osloviť. Tak skúšajte sa pýtať aj túto vetu Pána Boha, že či je niečo, čo máte vyznať.